Takže čaute ľudia, čau Leo. Čau. Ideme vytradeovať tohoto 6-7 Los Quickadillas a tohoto 1x1x1 za tohoto 6-7 Leo, poď si zobrať. Idem si. 6-7. Ľudia, toto. Leo Tichý nás nikdy neoskemoval. Jediný človek, ktorý nás oskemoval, sa volal Neobloce Scary 790, ale niekoľkokrát oskemoval, že Leo. No hej, oskemoval ma o dosť veľa vecí. A proste neviem. Ok, môže, počkaj, mám ti otvoriť? Hej. Ok, počkaj, a ber 6-7 už. 6-7. Takže hovoríte si, to sa možno nevyplatilo, ale ľudia, tento 6-7 je dobrý. Takže čaute ľudia.